Máte pokrk posúvania, prekrúcovania, naťahovania? Opäť sa vám ramienka bolestivo zarili do kože? Nechceli by ste podprsenku, ktorá perfektne sadne každej postave a dodá vám želané pohodlie a výborný vzhľad? Predstavujeme vám Belviabra od JML, jedinú podprsenku, ktorú naozaj potrebujete. Pohodlná a hodvábnejemná Belviabra a vyzeráte skvele v akomkoľvek oblečení. Perfektne sadne každej postave. Jej tajomstvo je v komfortnom tkanive so širokými elastickými pásmi, ktoré sa prispôsobia vašim krivkám, prsia nadvihnú a dodajú im fantastický tvar. Belviabra sadne každej žene. Veľkosť vášho oblečenia je rovnaká ako veľkosť vašej belvie. Nákup podprsenky je tak oveľa jednoduchší. Žiadne kostice, háčiky, výstupky a hrbole. Svoj nový sexy vzhľad si zamilujete. Konečne bude podprsenka vašim najlepším priateľom. Vychutnajte si skvelý tvar, pohodlie, podporu a sebavedomie, ktoré vám Belviabra zaručí v obťahnutých topoch, tričkách, blúzkach, športovom oblečení aj v elegantných večerných šatách. Pri športovaní si môžete obliecť dve naraz alebo dosiahnuť úžasne moderný vrstvený vzhľad. Belviabra je pod oblečením takmer neviditeľná a boľavé ramená, zarezané kostice, podprsenky, ktoré sú príliš veľké alebo príliš malé a dokonca aj tukové vankúšiky na chrbte môžu byť už minulosťou. A to najlepšie, svoju Belviabra si môžete jednoducho natiahnuť. Môžete ju naťahovať, brať v pračke a nosiť každý deň a dokonca v nej aj pohodlne spať. Teraz si môžete vybrať aj z novej palety pastelových odtieňov. Veľkosť vášho oblečenia je rovnaká ako veľkosť vašej belvie. Ukážte svetu svoje krivky a zároveň získajte želané pohodlie a podporu. Kúpte a vyskúšajte si svoju Belviabra už dnes.